Tieto donaty z cestou, z kyslej smotany si viete vyrobiť veľmi jednoducho doma a všetko, čo budete potrebovať, je na to špeciálna forma alebo teda plech na donaty. Normálne by som neodporúčovala kupovať na každú osobitnú nejakú vec na pečenie osobitnú formu, ale ak máte deti, tak túto práve donatovú formu alebo plech určite využijete často, moje deti ich majú veľmi radi. Cesto na donaty má byť trošku rečie ako klasické piškotové a nanáša sa do plechu pomocou špricky, aby teda sa zachovala forma. Najlepšie je, keď naplníte cesto len tak do 2/3. Ja som bola tento raz trošku štedrejšia pri plnení, preto som mala aj trošku vysoké donaty, ale na budúce ich budem plniť menej, aby boli tak klasické nízke. Chuťovo im to ale neupralo na chuti, naopak boli fantastické a kvôli deťom teda ozdobené z mini marshmallow, lebo to ešte deti špeciálne ocenia. Tento recept nájdete na www.recepty.sk.